No, čiže KTM-ka jak nová. Tu na nej není škrabanca, no krásna je. Má najazdených 3000 km. 3000 a nejaké drobné, tuším, tam sú. Takéto parôžky má. Sú aj k tomu samozrejme originál. Sú k tomu prémiové páčky, jedna druhá. To sú tieto prémiové, ale plus k tomu samozrejme sú aj originály. Kotúče, všetko to v živote neexistuje, že by bolo niečo spadnuté alebo niečo doškrábané. Tá motorka v živote pomaly ani po daždi nešla, takže tá je jak nová, no. Tuna je originál v KTM, som bol meniť výfuk. Originál výfuk samozrejme k tomu je. A tento výfuk má brutálny zvuk. Není to celý od tohto, je tam katalizátor normálne a tento výfuk je normálne homologizovaný, čiže není s ním žiadny problém. A je k nemu aj DB Killer, ale ja jazdím bez DB Killera, lebo to má brutálny zvuk. No a čo som ešte chcel povedať, je to španielský výrobca, ten X-Race výfuk. No a hovorím, motorka je jak nová, no. Skúsim ju zasvietiť, naštartovať. Zvuk má brutálny, no. Človek vlastného slova nepočuje. Ja som už štartoval, čiže už je zohriatá. No a tuto je PCX-ka. Takisto. Tiež má najazdené niečo málo cez 3000 a není škrabanca na nej. Je úplne jak nová. Po prvom servise takisto ako aj KTM. Originál samozrejme servis, záruky, všetko k tomu samozrejmosť. Nové kupované, táto PCX-ka kupovaná v Žiline, v Honde. A táto KTM kupovaná už u Bora v Banskej Bystrici. Táto bola kupovaná v máji, tuším. Tuším, že bol máj. A táto bola kupovaná, nepamätám si kedy presne, ktorý to bol mesiac. No, takže tak. Kľúče sú tu. $3373. Stlačím spojku. Či spojku, brzdu. Tak. No táto ide už o poznanie tichšie. Ale hovorím, všetko je originál. 3000, ona je ako nová. Škrabanca na nej není. Všetko úplne jak novúčke. Nič neexistuje, niečo prasknuté, buknuté, úplne jak novúčka. Takže tak.